môže v rýchlosti nejaká prezentácia vašej organizácie? Naša spoločnosť sa volá Tatra Vagonka Tlmače. Sme tu už momentálne vyše 3 roky. Naša dcérská materská spoločnosť je Tatra Vagonka Poprad, ktorá je tu už vlastne vyše 100 rokov. Zaoberáme sa výrobou vagónov. Momentálne sa sústredujeme na výrobu automobilových vagónov. Na prepravu automobilov a tak. Máte nejaké skúsenosti s našimi absolventami alebo študentami? Máme vlastne skúsenosť s jedným absolventom, robil si u nás diplomovú prácu. Zatiaľ ostatné skúsenosti nemáme, ale aj táto bola veľmi príjemná a tešíme sa na nejaké ďalšie spolupráce. Máte nejaké cenné rady, ktoré by ste radi odporúčili našim budúcim absolventom? Určite by som odporúčila prísť k nám napríklad aj na Deň otvorených dverí, kde si viete pozrieť našu spoločnosť a popýtať sa nejaké ďalšie informácie ohľadom našej firmy. Sme tu vlastne čerstvo len 3 roky, čiže sme veľmi prosperujúci korporát a veríme, že naša spoločnosť bude pre vás vlastne prínosom a nájdete si u nás prácu.